Perverse a jeho tisícka jedna jízda osadená vzadu s motorom z Hondy S2000, ktorá prešla niekoľkými modifikáciami. To 2-liter Honda motor vzadu. Autičko, ktoré sa zvyklo dostať aj do Superfinal, ktoré sa verím tomu, že bude konať aj dnes. 8 najrýchlejších aut z celého dňa v úplne hoci ktorej kategórie. Yeah.